Jo, četla, ja som ten pri dnešnom dneska to bude videjko hodnotenie Secret skinu Magneto. Viem, že už je to fakt dosť dlhá doba, čo vyšiel, ale to snad nevadí. 16. augusta nám začína sezóna, čož je o 5 dní. A je to konkrétne Marvel sezóna a tento Marvel Secret skin je tiež Marvel, takže toto si pustíme až budúce videjko a ja už to teda nebudem zdržovať, poďme si ohodnotiť tento Secret Magneto skin. My sme aktuálne vyskočili z autobusu a mierime si konkrétne na základňu, kde je Magneto a základňa, ktorú rozbil, tak to vyzerá jeho glider. Extrémne sa podobá na jeden glider z Chapter 4 Season 1 Battle Passu. Je tu už bot. A ja ho pickaxujem. Yes, máme ho. Nice, tak to bolo odto. A takto vyzerá vlastne táto mini lokácia. Vlastne on to tu celé rozerval. Tento vchod. A teraz tu zisťuje nejaké rôzne veci v tomto serverovom miestečku. Môžeme si od neho kúpiť jedný Magneto rukavice a môžeme sa to aj na neho spýtať. Takže fakt, akože je to celkom zaujímavé. Ja by som si tu vybral čestky, takto, nice. Tu aj Jarko sa bude hodiť. Nahylujme sa. A v tejto tu jednej skrinke bol Wolverine v píli a v druhej Wolverine. Wolverine bol aj v šope. Tak to vyzerá. A za mňa akože celkom v pohode skin, ja ho teda nemám, pretože neviem. Proste na čo. Nechcel som ho kupovať. Ale vzhľadom, že bude budúca sezóna Marvel, bude fakt namakaná, to vám vravím. Som si najskôr myslela, tak Marvel sezóna nebude to až také extra, ale keď som zistil, čo tam bude, tak to bude fakt mega. A za mňa poďme si hodnotiť teda skin. Kex sa tak je celkom taký zaujímavý. To ma zaujímalo, že ako rýchlo. No akože je tam nejaký ten delay, kým môžem kexovať, hej. To vidno. Plášť je v pohode, dal som si ho prvú verziu. Máme tu aj v hre, ktorý nie je nič také extra, asi by som mu dal 4 z 10. Potom skinu by som dal takých 8 z 10, plášťu takých 6 z 10. Čo sme ešte nepreberali, glider, tomu by som dal asi takých 7 z 10. Taký, je to také nič extra, ale v pohode. Yes, takže tak. Dáva sa 95. Aha. Tak to som nemusel ako všetkavice, ja som si myslel, že je to bot. GG. Ok, teraz to bol. Ok, tak poď. Sice to bol boťovná. Mytik. Okay. Oj, au. Jasné, že chodíš zádam, čo sa známe, ne?
ktorého nedáme, ale ideme rovno na neho, pretože sme blázni. Blázni. Ne, 40 HP, sakra. Už mne ten win dneska fakt nepadne, takže je mi to ľúto. Toto bol už 10 000 pokus, akože fakt. A toto by bolo asi všetko pre toto video. Je to škoda, že sme to nevyhrali, no nevadí. Zatiaľ čaute, čus.